názov toho filmu, myslím si, že hovorí za všetko. Som hrdá na to, že to skrslo v mojej hlave, pretože naozaj si myslím, že sme odsúdení na spolunažívanie. Nielen Rómovia a bieli, ale vlastne všetci ľudia, ktorí sa stretávame, ocitáme v jednom meste, v jednej škole, v jednej dedine, v jednom štáte, v jednom európskom spoločenstve na svete, sme odsúdení na spolunažívanie a ja si myslím, že múdri ľudia nemusia uvažovať, že aké by to spolunažívanie malo byť. Život je tak krátky, že prežiť ho v hádkach a v nenávisti je podľa mňa zbytočné plýtvanie. Preto ja si myslím, že rozumní ľudia chcú prežiť život v dobrom a preto aj ten film. Odsúdený na spolunažívanie v dobrom.